Dobré ráno prajem teda, respektíve už nie ráno, medzi časom už je to dopoledne. Pôvodne som chcel bez mikrofónu, bolo mi povedané, že musíme, takže budeme mikrofonovať. Som zvedavý, ako to rozchodí kolega minule. Z toho si zoberieme, dobre. Takže, ja som sa chcel dneska pozrieť na to, kam môžeme dospieť s networkingom. Spejeme tam nezáväzne celý čas, viac menej od momentu, kedy networking vznikol. Tým pádom som chcel v prvom rade len v krátkosti povedať, čo vlastne považujeme za networking, alebo čo robíme v rámci toho networkingu. Všetci z vás dneska tu už nejak networkujete, ste pripojení na Facebooka, ste pripojení na LinkedIny, ste pripojení Twitterom. Tieto všetky technológie zahŕňame do jedného názvu networkingu a ja som sa chcel v mojej prezentácii pozrieť na to, kam to bude ďalej spieť. Pán kolega predo mnou celkom dobre povedal, je to viacej o snívaní a aj ďalší ľudia predtým spomenuli. Nedá sa odhadnúť, kam technológia dospeje za nejakých 10 rokov, o ktorých sa tu bavíme. Tým pádom by som si dovolil to urobiť len ako taký menší úlet a troška snívanie o tom, kam by nás technológie mohli zaviesť a ako budú zakomponované do budúceho networkingu. Na začiatok len poviem jednu vec z histórie vývoja networkingu. Jeden z veľkých networkerov povedal základnú hlášku a síce, že networking neurobil nič, čo by zmenilo naše správanie, len v správnej chvíli a správnym spôsobom napomohol našim potrebám a snahám. V tomto duchu by som sa aj rád ďalej odvíjal a nadviazal tiež na prednášky predchádzajúcich ľudí. A síce nenechajme sa ovládať technológiami, ale naopak ide o to, aby technológie pomohli nám ovládať naše okolie a naše prostredie. Prvá základná hláška, alebo prvý základný aspekt toho, kam sa dostaneme ďalej, by sa dal jednoducho zhrnúť do slova integrácia. Už dnes to vidíme a bude sa to rozširovať stále viac. Všetky naše zariadenia sú medzi sebou nejakým štýlom prepojené, komunikujú, podávajú informácie ako o nás, tak navzájom o sebe. Tieto informácie sa spolu vyhodnocujú a na základe toho dochádza aj k nejakým rozhodnutiam alebo k aktivitám, ktoré sú výsledkom vyhodnotenia týchto informácií. Keď to uvediem na príklade toho Google Auta, ktoré tu bolo spomenuté predtým, nie je to jediný príklad. Máme ďalšie možnosti napríklad v medicíne, kedy medicína dokáže zbierať informácie o pacientovi a na základe týchto informácií vyhodnocovať, či je potrebné dojsť k nejakému ďalšiemu vyšetreniu, eventuálne v prípade núdze dokonca, či je potrebné poslať niekoho na zásah. Takisto sa to potom dá ďalej prepojiť s možnosťami, že sa dokážeme cez siete objednať priamo u lekára, dokážeme si dohodnúť schôdzky a tak ďalej. Integrácia sa nás dotkne v každej oblasti. Jeden z príkladov napríklad sú už dnes existujúce oblečenia, technológie, ktoré sú zakomponované do predmetov našej každodennej potreby a spotreby. Príkladom môžeme povedať napríklad, že už dneska máme hodinky, ktoré sa sami prihlásia na Facebook a povedia, koľko sme dneska zabehli. Máme oblečenia, ktoré majú v sebe zakomponované slnečné panely a baterky. Ďalej sa to dá len snívať o tom, ako to môže potom sa vyvíjať ďalej. Ďalej vyvíjať do budúcna, kedy viac menej celý náš kompletný outfit bude komunikovať paralelne s tým, ako komunikujeme my. Už som spomenul automobilový priemysel. Je to téma, ktorá v tomto aspekte silne zaostáva a viacero vývojárov sa to snaží nejakým štýlom dobehnúť. Čo to očakávame je, že autá budú viacej komunikovať ako navonok, to znamená, že autá budú podávať informácie o sebe navonok, tak budú autá komunikovať so svojimi užívateľmi, ale aj medzi sebou. Môžeme sa teda dostať do situácií napríklad, že bude aktívne možné odhadnúť dopravnú situáciu, auta sa budú vedieť podľa toho priamo zariadiť, eventuálne obísť nejaké problémové miesto.
Toto sú veci, ktoré už dneska vidíme, už dneska sú navigácie, ktoré vychádzajú zo zberu dát nazbieraných z iných navigácií a na základe toho modifikujú správanie alebo ďalšie odporúčanie správania vodičovi. V sfére, v ktorej som to ešte zatiaľ veľmi nebadal, by som očakával celkom veľký vývoj napríklad vo výrobe alebo v priemysle všeobecne. Tam by sa dalo očakávať, že výrobná linka, výrobný závod bude vedieť zbierať dáta od svojich zákazníkov, automaticky ich vyhodnocovať, na základe toho využije nejaké formy networkingu k tomu, aby vedel povedať svojim dodávateľom, aké ďalšie materiály bude potrebovať. Zároveň povie svojim zamestnancom, či dneska majú chodiť do práce alebo nemajú chodiť do práce. Potom následne bude vedieť zase odkomunikovať spätne svojim odberateľom, kedy sa dajú očakávať ďalšie dodávky a podobne. Jedna z technológií, ktoré do toho tiež spadajú, je väčšie využitie lokalizácií. Už dneska to vidíme, dneska už existujú aplikácie pre iPhony, kedy si objednáte taxíka jedným kliknutím v iPhone, pričom tá aplikácia rovno aj povie, kde stojíte a taxík príde priamo na to miesto, bez toho, aby ste sa museli s tým nejak ďalej zdržovať. Ďalším bodom je inteligencia. Tu na to dochádza k tomu, na ktoré som sa tešil najviac, lebo integráciu už dneska máme. Čo sa týka inteligencie, tu očakávam podstatne väčší posun v priestore a v čase. Bavíme sa tu o tom, že budú vedieť tieto technológie komunikovať viacej nezávisle na svojich užívateľoch. Toto celé vzniklo už v minulosti. Kto z vás ešte zažil technológiu IRC a podobne, tak vedeli jednotlivé boty, respektíve také automatické odpovedajúce mašiny komunikovať aj za nás a vedeli odpovedať, poprípade vyhadzovať nechcených ľudí z kanálov a tak ďalej. Tu by sa technológia mohla vyvíjať ďalej podobným smerom. Budú sa ďalej využívať mechanizmy, ktoré budú vyhodnocovať správanie svojich doterajších užívateľov a na základe toho správania ďalej vedieť reagovať zhruba v tom duchu, akom by reagoval užívateľ. Dovolil by som si to potiahnuť až do takého extrému, že by som povedal technológie fungujúce in memoriam. Predbiehame možno až príliš, možno to nebude v roku 2020. V každom prípade je ľahko možné, že na základe vyhodnotenia mojich doterajších aktivít na networku, mojich doterajších príspevkov, reakcií, by vedel nejaký môj virtuálny facebookovský profil reagovať aj dávno po mojej smrti, pretože zhruba vie, ako som sa správal v tých ktorých situáciách. In memoriam 2 tiež nie je nereálne, už dneska takéto podobné technológie existujú, sú snahy o to zamrazovať mozgy jednotlivých ľudí a počkať, kým sa s tým bude dať niečo robiť. To by mohla byť tiež taká záležitosť, pripojiť takýto mozog potom na nejaké čidlá a nechať ho, nech si reaguje sám a rieši svoju komunikáciu, keď aj tak nemá čo iné robiť. Nemyslím si, že by to bolo úplne nereálne. Uvidíme. Otázka, či by to bolo potom v takejto veľkej forme, alebo eventuálne nejaké troška rozumnejšie mozgy. V rámci tej inteligencie sa ale budeme baviť aj o tom, že tie zariadenia, ktoré tie informácie o nás zbierali, budú reagovať úplne samostatne. To znamená situácia, kedy má moja zubná kefka nabonzuje, pretože som si dneska ráno neumýval zuby a hodí to na Facebook, alebo kedy práve moje tenisky pochvália, že dneska bol nejaký dobrý tréning, alebo kedy moja domácnosť bude komunikovať o tom, ako máme dneska doma zase kosu. To sú veci, ktoré viac menej sa dajú už dneska spojazniť, akurát, že to nikto nechce, pretože to nevieme ukontrolovať patrične. Sféra, v ktorej si myslím, že dojde k jednému z tých väčších posunov, je práca a obchodná sféra. Len taká krátka otázka. Ste tu viacej mladí, takže nebude priamo otázka, kto ste zamestnaní na trvalý pracovný pomer, ale kto sa chystáte zamestnať na trvalý pracovný pomer. No veľa vás není, Cio. To mi celkom nahrávate, pretože presne tu som sa snažil dostať. A síce v dnešnej dobe poznáme LinkedIn a podobné servery, ktoré nám umožňujú sa prezentovať na trhu práce, dokazovať o tom, akí sme dobrí profesionáli a čo všetko vieme a na základe toho si primárne nájsť prácu.
Myslím si, že táto oblasť sa posunie radikálne a trvalý pracovný pomer v tej forme, ako ho poznáme, nemá šancu prežiť. Už dneska to vidíme, pretože naša vláda robí všetko preto, aby nám naše dôchodky vyplatiť nemusela. Takže v skutočnosti sa bude vychádzať z toho, že čo si dokážeme na seba zarobiť podľa možnosti čím dlhšiu dobu, tak to nás bude potom aj následne živiť. To znamená, v oblasti práce očakávam, že networking by sa mohol vyvíjať skorej smerom nejakých pracovných búrs a nejakého bidovania o môj pracovný čas. V prípade 1 budem mať ja moju vlastnú internú stránku založenú pod nejakým serverom Makaj.cz a budem tam mať môj časový harmonogram a ľudia sa budú uchádzať o 2 hodiny mojej práce, povedzme od 6 rána do 8 rána v útorok, pretože to je môj najvýkonnejší časový slot a budú bidovať o to, kto dá vyššiu ponuku za túto časovú jednotku. Alebo naopak, z druhej strany, kedy ja budem sa uchádzať o nejaké projekty, ktoré budú firmy vypisovať, nazvime firmu Global Project, firma vypíše zákazku na prepracovanie nejakých výkresov, povie si, potrebujú 100 hodín práce technického razenia a ľudia sa prostredníctvom siete budú uchádzať o tieto zákazky. Posun bude tiež v obchodnej sfére. Predovšetkým malé firmy začnú byť oveľa aktívnejšie. Dneska sú hlavnými hráčmi na trhu networkingovom veľké korporácie, ktoré na to majú budžety, ktoré si to môžu dovoliť, majú dobré grafiky. Posun nastane skôr v smere ku malým firmám a k užívateľom typu Neznalý Vašek, dotyčný Prominov. Výsledkom bude to, že sa budú viacej angažovať firmy skorej menšieho až stredného rozsahu, ktoré majú čo ponúknuť, majú kreatívnych ľudí, majú dobré nápady, majú zaujímavé služby a produkty, ale ktoré troška opozdene rozpoznávajú, že networking im môže priniesť hodnoty, ktoré by mohli uplatniť. Zároveň ale nie sú obmedzené nejakými komunikačnými politikami v rámci svojej firmy a tým pádom si môžu dovoliť napísať aj absolútnu hlúposť bez toho, aby sa museli potom hádať v rámci dlhých konferencií o tom, či si to mohli dovoliť povedať alebo nie. Určite obrovská časť, v ktorej sa máme o čom baviť, je ako to ovplyvní naše privátno, to znamená našu súkromnú sféru. Bavíme sa o 2 aspektoch. Jeden aspekt, nakoľko stratíme ešte viacej naše súkromie. Už dneska je to záležitosť, ktorou ideme s kožou na trh a každý, kto z nás má facebookový profil a je trošička aktívny, tak už dneska sa nemôže baviť o tom, že by mal nejaké súkromie a pár kliknutiami sa dokáže o ňom získať prakticky každá informácia. Tento posun bude určite ešte radikálnejší. Na druhej strane ale znova nastúpi snaha o nejakú privátnu sféru, o nejakú individualitu. Tieto 2 stratégie alebo tieto 2 zamerania sa budú medzi sebou navzájom trošička byť. A výsledkom bude to, že bude určite aj oveľa väčší návrat k tradičným hodnotám. To znamená nejaká prvorepubliková privátna hodinka u klavíru len pre pozvaných. Bude niečo, na čo sa budú všetci tešiť oveľa viac, než na aktualizáciu svojich profilov. Ale tie profily si budú musieť tiež aktualizovať, lebo bez toho neexistujeme. Už toto bolo povedané, komunikujúca domácnosť. Len to ešte rozvediem trošička ďalej. Tak ako budú komunikovať celé budovy, budú aj komunikovať celé domácnosti ako samostatné jednotky. To znamená nejaká facebooková page rodiny Novákovcov bude prezentovaná ako samostatná jednotka, v ktorej sa budú zbierať všetky informácie ako fyzikálneho razenia, to znamená, čo sa okolo nich deje, aké je tam aktuálne počasie, občas nejaká fotka z okolia, tak aj jednotlivých členov, kto prišiel ako zo školy, ako sa mu vodilo. Samozrejme, to všetko bude musieť byť podané atraktívnou formou, pretože len nejaké reporty o tom, ako sa vodí v rodine, tak to určite nie je niečo, čo by si ľudia chceli prečítať. V krátkosti, lebo nám uteká čas, ďalšia sféra intergalakticky. Už dneska máme vyslané jednotky na Marse, čo nám bráni v tom, aby začali o sebe komunikovať a posielať informácie a updaty. Niečo ako Message of the Day
a Photo of the Day z Marsu každý deň na facebookovskej stránke Marsu si myslím, že nie je nepredstaviteľné. Nehovoriac o tom, keď bude na Marse ozaj nejaké osídlenie, takže komunikácia medzi planétami je určite niečo, kam to speje. Nebavíme sa v rádoch pár rokov, bavíme sa ešte aj o nejakom spozdení informácií a tak, ale to sa nejak vyrieši. Aký dôsledok to teda bude mať? Jak som už spomenul, budeme oveľa viacej prepojení, budú sa prepájať ľudia medzi sebou so svojimi zariadeniami, zariadenia medzi sebou. Bude to náročné, vtipné, ale zároveň aj veľmi informatívne. Na druhej strane ale bude svet preplnený informáciami a budeme sa musieť naučiť s tým žiť a vedieť tie informácie správne odfiltrovať. Dospeli sme teda, ďakujem. Odchádzam len s jednou poslednou informáciou, a síce nie katastrofickou, ale zoberte si sami na zváženie, čo sa stane, keď príde len jedna malá katastrofa a naša závislosť na technológiách presiahne bod zlomu a nebudeme si vedieť bez nich poradiť. Ďakujem.